No takže zase natáčam. Toto bude asi druhé video, lebo prerušilo spojenie. To je prvé, sprosté, najsprostejšie. Sa mi prerušilo natáčanie tie. Takže tak. Dáš mi krompač? Ten? Vieš aký? Nie, lagol sa mi Minecraft. Spadne mi Minecraft. Áno, spadne, lebo mne už to ukázalo, že ti spadlo. Počkaj, Nevadí. takže a sebe vyrobím bodky. Čiže som hodil helmičku som ti hodil. Máš ju? Nie, ešte nie. Tak si ju obleč, nech to máme rovnako. Ja mám brnko. Ja som poknutý do bloku. Ja mám brnko, nohavice, Nechce. topánky a ty máš helmu, nohavice, topánky. Tričko ti chýba. No obleč si to, A tebe kalhoty? Ja nemám helmu. Nemám. Prisahám. No. Nechceš povedať, že som toto? Asi sa prepadlo textúrou, ale nevadí, vyrobím ti zlato, stačí? Nie! Nevadí, veď zlaté, to je obľúbené. A ako má Rexové, či No, Gogové. prepač. Gogové obľúbené je zlato. Tu máš uhlie. Bože, neber to, lebo potom nám budú ako chýbať. A ja ti to chcem vyrobiť. Boha, nerob, ja som to ťažko vyrobil. Ťažko som to vyhľadal. Mám 3. Ty si vyrobil nejaký... Hoď mi ich. Tak, ja už mám. Ja mám 2, ty mi ho 3. Tak. A 5. A teraz už opatrne chytaj. Máš? Aha. Ty si ma hitol, nie sa to sa mi o tomto. Ty si mňa. No, aj ty si mňa. Ty si mňa. Aj ty si mňa. Nezapneš už zombíkov. Kurňa, kto zase ty? Kurňa, to sú moje majny. Vyrobím Ja už torče. srandy, chcem čo najrýchlejšie niečo. Ja budem torčovať. Netorčuj mi nič, ja mám torče. Ale určite nie mne. Ale prestaň. Budem nadávať do videa. Labo, chod preč. Teraz idem tu. Nerozbíjaj to. Nie. Teraz ja idem semka. All day I say all of sun. Kurva, nie jedna. Boha, nerob. Počkaj, ja mám full. Ja mám 5. A ty? 5,5 asi. A netorčuj mi tu, ja mám torčky. Boha, prestaň! Čo keď tu bude mať diamanty a čorchneš mi? A keď nemám ironový krompáč. Alebo zlato, alebo tak. To je... Martin! Čo? Ja ti nebudem dávať všetko. Zaráb. Kop si aj ty. A tie? Ľudia, napíšte do komentárov, že ako... Tak dobre, jo. Nikto by s ním nehanil. Minecraft? Počkej, prečo chceš kradnúť druhý? Teraz mi na točku spadol grey. Dobre, že na točku, ale nie je. Vydáme to už? Nie, ešte to už netočuje. Pomoc! Ty akože fakt máš len na tú lávu šťastie? Asi aj. A ja už kopiem hodinu. To jakú diaľku som vykopal a zatiaľ nič. Ani aj... Zas láva, prečo? Ty máš fakt šťastie.
A potom ako ideme von. Zas láva. Zase Oh, láva. pokaž. To bolo ochlup. Aj mne. Teraz idem skúsiť tak ja okopať. Ja už 3 tunely som spravil. Raz mi padlo zlato, redstone, ale 3-krát láva. Zlato! A hodne. Hej. Hodne nožné. Len tak nenájdeš 8 kusí zlata. Pri sebe. To je A hodne. Gamer našiel veľa diamanty a Marvex málo. No tak to som pozeral u Hačera. Irony, konečne som našiel, ale asi sa mi už ničil krumpať, mám tu druhý. To, tak dobre. Poď, opadla ti legendary chest. No raz. Žarty sú čerty. Ja už nemám krumpáč za chvíľu. O, redstone. Už by tam mohli byť nejaké tie diáčky. By som chcel dia. Strašne tie dia, to ako... Nenájdem nikdy. Kde sú? Aha, ja mám 8 ironov. Som našiel. No, tak je božství. A ideme na to. Tak ideme ďalej. Oh my gosh, Kámo, diamanty! Ups.